Titanic, loď, ktorá mala byť symbolom pokroku, luxusu a bezpečnosti. Mala ukázať svetu, že ľudská technológia dokáže prekonať aj samotné more. No namiesto triumfu sa stal Titanic synonymom tragédie. V tomto videu vám prinášam 10 fascinujúcich faktov o Titanicu, ktoré vám ukážu, prečo jeho príbeh dodnes fascinuje milióny ľudí. Najväčšia loď svojej doby. Keď Titanic vyplával v roku 1912, bol najväčšou loďou na svete. Meral neuveriteľných 269 metrov na dĺžku a jeho výška sa dala prirovnať k 17-poschodovej budove. Pre porovnanie, väčšina lodí tej doby bola o desiatky metrov kratšia. Titanic bol taký obrovský, že sa stal symbolom ľudskej ambície a technologického pokroku. Prakticky nepotopiteľný. Stavitelia Titanicu tvrdili, že loď je prakticky nepotopiteľná. Jeho trup bol rozdelený na 16 vodotesných oddelení a konštruktéri verili, že aj keby sa niekoľko z nich zaplavilo, loď by stále dokázala plávať. Táto istota sa však stala tragickou iróniou. Titanic sa potopil už počas svojej prvej plavby. Luxus na palube. Titanic nebol len dopravným prostriedkom, bol to plávajúci palác. Na palube sa nachádzal bazén, telocvičňa, skvošové ihrisko, turecké kúpele a dokonca aj špičková reštaurácia s francúzskou kuchyňou. Pre cestujúcich prvej triedy to bol zážitok, ktorý sa dal porovnať s najluxusnejšími hotelmi sveta. Titanic mal ukázať, že more už nie je len o prežití, ale aj o pohodlí a prestíži. Počet ľudí na palube. Na palube Titanicu sa nachádzalo približne 2224 ľudí, pasažierov aj členov posádky. Bohužiaľ viac než 1500 z nich zahynulo. To znamená, že prežilo len niečo vyše 700 ľudí. Táto tragická bilancia robí z Titanicu jednu z najväčších námorných katastrof v histórii. Nedostatok záchranných člnov. Titanic niesol len 20 záchranných člnov. To stačilo asi pre polovicu ľudí na palube. Prečo tak málo? Vtedajšie predpisy vyžadovali počet člnov podľa tonáže lode, nie podľa počtu pasažierov. Navyše, vedenie spoločnosti White Star Line nechcelo, aby paluba pôsobila preplnene a narušila luxusný vzhľad. Tento detail sa stal jednou z hlavných príčin obrovského počtu obetí. Hudobníci hrali až do konca. Jedna z najdojemnejších legend hovorí o hudobníkoch na Titanicu. Kapela vraj hrala hudbu, aby upokojila pasažierov počas chaosu. Podľa svedkov pokračovali až do posledných chvíľ, kým loď nezmizla pod hladinou. Ich odvaha a pokoj sa stali symbolom statočnosti v tvári smrti. Prvé použitie SOS. Titanic bol jednou z prvých lodí, ktoré použili nový signál SOS. Tento signál bol zavedený len niekoľko rokov predtým a mal nahradiť starší signál CQD. Aj keď posádka vysielala núdzové volania, pomoc prišla neskoro. Najbližšia loď Carpathia dorazila až po potopení Titanicu. Rýchlosť nebola prioritou. Na rozdiel od iných lodí, ktoré sa snažili lámať rekordy v rýchlosti, Titanic sa sústredil na luxus a pohodlie. White Star Line chcela ukázať, že ich loď je najväčšia a najkomfortnejšia, nie najrýchlejšia. Aj tak sa však Titanic plavil vysokou rýchlosťou, čo mohlo prispieť k tomu, že posádka nestihla včas zareagovať na ľadovec. Objavenie vraku. Vrak Titanicu bol objavený až v roku 1985, teda 73 rokov po katastrofe. Nachádza sa približne 3800 metrov pod hladinou Atlantického oceánu. Objav vraku otvoril cestu k množstvu výskumov, dokumentov a expedícií, ktoré dodnes odhaľujú nové detaily o tom, čo sa v tú osudnú noc stalo. Film Titanic 1997. Príbeh Titanicu ožil aj na filmovom plátne. Film Jamesa Camerona z roku 1997 sa stal jedným z najúspešnejších filmov všetkých čias. Získal 11 Oscarov a znovu oživil záujem o túto tragédiu. Pre mnohých ľudí je práve tento film prvým kontaktom s príbehom Titanicu. Titanic je viac než len loď. Je to symbol ľudskej ambície, luxusu, ale aj tragédie. Jeho príbeh nám pripomína, že aj tie najväčšie diela človeka môžu zlyhať. A hoci sa potopil pred viac než storočím, jeho odkaz žije dodnes.
v histórii, vo filmoch, v legendách a v našej predstavivosti.